С ďalšej dnesky zahrať Brawl Stars. Púšame na 35-ku, dúfam, že sa vám ide ľúbiť, ďakujem vám to za nejaký odber a like a my pušujeme kýto na 35-ku. Dávaj, poďme pojď. Máme kýta na 25-ke, dúfam čiste, čo sa vám nepačilo, kámo, zahrať, nechávať, ale sa vidíme u ďalšieho videa, čau!